pokračovanie hot videa. Číslo 2. Tak toto vyzerá ten sveter. Ďalší kašmír. Toto je značné pullover červenej farbe. Tiež mám rada, no, lebo vintage nie sú bezčísle. Aj dobre vyzerá, je to kvalitné, hreje. A medzi ďalší môj obľúbený kúsok, ktorý sa dá nosiť aj v máji, keď sú chladnejšie dni, potom keď vezmem bielu blúzku, čiernu, žltú a osnalenú, ktoré s tým ladí, tak celkom to hreje, lebo viete, už aj maj býva toho roku stále studený, aj